ďalšieho videa. Ja som sa sem prebugol. To je mega cool, že som sa sem prebugol. Hej, pozerajte, že som sa sem prebugol. Jaký ste núbovia, že sa to neviete naučiť. Ja som sa sem prebugol kvôli môjmu jednému kamarátovi. Tak nevypadnem z mapy. Vidíte, že tu je diera. Môj kamarát na nej spadol. Tu zase už opäť končí mapa. Tu je cesta dáka. Počkaj. Nie je tu náhodou. Kde je? Rifle ámo, kde sú? Rifle náboj. Vidím to už. Tam je to. Tam presne. Presne. Ukážem vám. Presne tam. Vidíte ten veľký kruh? Ešte vám to dám do väčšieho kruhu. Ešte vám tam dačo namaľujem modré. Aby ste mali istotu. Dám vám tam modré čiarky. Vidíte ten stôl? No snažím tam sa ísť. Tak zatiaľ čau.